Sobášom sa všetko zmení. Sobáš je dohoda, sľub vernosti. Len čo toto zahlásíš, v zápäti si vypočuješ protiargumenty. Predpisy a dohody sú na to, aby sa porušovali. Sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. Nič ti to nepripomína? Ja viem, Marcel. Dnes večer pije s nami už 5. pivo a vytrvalo nám opisuje, aká je jeho žena neznesiteľná Xantipa. Že bol dobre sprostý, keď sa nechal navliecť do chomútu. Zlatá sloboda. Kde som len nechal rozum? Sťažuje sa nám v malej zadimenej krčmičke. A my ho chápeme a ľutujeme. My, spolok týraných manželov a odolávajúcich slobodných jazdcov. Na prvý pohľad to vyzerá tak, že sobášom sa naozaj všetko mení. V skutočnosti sa však nemení nič, ak odhliadneme od právneho zakotvenia manželstva. Prečo to tvrdím? Z jednoduchého dôvodu. Ľudia svoje zvyky nemenia. A ak menia, tak len veľmi ťažko a pomaly. Je veľkou ilúziou si myslieť, že svadba niečo vyrieši. Že vyrieši vaše partnerské problémy. Že deti všetko medzi vami zmenia. Nezmení sa nič. Ak mal potrebu užívať si s inými babami popri tebe, bude ju mať aj po svadbe. Ak sa ožieral pred svadbou, piť bude aj po svadbe. Ak si chcela, aby ti volal aspoň 3-krát za deň, budeš to chcieť aj po svadbe. Ak si si nebola istá, či ťa ľúbi pred svadbou, nebude si tým istá ani po nej. Ak ste boli obaja kariéristi, nebude sa vám chcieť mať deti ani po svadbe. Ak ste dopriali jeden druhému dostatok voľnosti pred svadbou, doprajte voľnosť jeden druhému aj po svadbe. Ak ste sa k problémom vždy stavali čelom a zodpovedne, budete tak robiť aj po svadbe. Prečo by to malo byť inak? Žite spolu pred svadbou tak, ako keby ste už boli svoji. A určite po svadbe nebudete sklamaní, ako chudák Marcel. Lebo život nie je len o žúrkach a užívaní si, ktorému sa Marcel so svojou Xantipou venovali pred svadbou najviac. Jasné, že dnes nechce byť s deckom doma. Tiež by rada naďalej žúrovala rovnako ako Marcel. Ani ona nechce zmeniť svoje zvyky rovnako ako on. A čo ty? Ako si na tom? Zhrnutie. Svadba nerieši žiaden z predmanželských problémov s výnimkou právnych. Ľudia svoje zvyky nemenia, alebo len ťažko a pomaly.